Pozorne počúvajme sväté evanjelium. Čítanie zo svätého evanjelia podľa Matúša. Vnímajme sväté čítanie. Pán povedal, až príde syn človeka vo svojej sláve a s ním všetci anjeli zasadne na trón svojej slávy, tedy sa pred ním zhromaždia všetky národy a on oddelí jedných od druhých, ako pastier oddeľuje ovce od capov. Ovce si postaví sprava, capov zľava, potom kráľ povie tým, čo budú po jeho pravici, poďte požehnaní môjho otca, zaujmite kráľovstvo, ktoré je pre vás pripravené od stvorenia sveta. Lebo som bol hladný a dali ste mi jesť, bol som smedný a dali ste mi piť, bol som pocestný a pritúlili ste ma, bol som nahý a priodeli ste ma, bol som chorý a navštívili ste ma, bol som vo väzení a prišli ste ku mne. Vtedy mu spravodliví povedia, Pane, kedy sme ťa videli hladného a nakrmili sme ťa, alebo smedného a dali sme ti piť? Kedy sme ťa videli ako pocestného a pritúlili sme ťa, alebo nahého a priodeli sme ťa? Kedy sme ťa videli chorého alebo vo väzení a prišli sme k tebe? Kráľ im odpovie, veru hovorím vám, čokoľvek ste urobili jednému z týchto mojich najmenších bratov, mne ste urobili. Potom povie aj tým, čo budú zľava, odíďte odo mňa zlorečení do večného ohňa, ktorý je pripravený diablovi a jeho anielom. Lebo som bol hladný a nedali ste mi jesť, bol som smedný a nedali ste mi piť, bol som pocestný a nepritúlili ste ma, bol som nahý a nepriodeli ste ma, bol som chorý a vo väzení a nenavštívili ste ma. Tedy mu aj oni povedia, Pane, kedy sme ťa videli hladného, alebo smedného, alebo ako pocestného, alebo nahého, alebo chorého, alebo vo väzení a neposlúžili sme ti. Vtedy im on odpovie, veru hovorím vám, čokoľvek ste neurobili jednému z týchto najmenších, ani mne ste to neurobili. A pôjdu títo do večného trápenia, kým spravodliví do večného života. Čítanie z prvého listu svätého apoštola Pavla Korinťanom. Vnímajme. Milovaní, pripomínam vám evanjelium, ktoré som vám hlásal a vy ste ho prijali, zotrváte v ňom a prostredníctvom neho dosahujete spásu, ak sa ho držíte tak, ako som vám ho hlásal, ibaže by ste boli nadarmo uverili. Odovzdal som vám predovšetkým to, čo som aj ja prijal, že Kristus zomrel za naše hriechy podľa písem, že bol pochovaný a že bol tretieho dňa vzkriesený podľa písem, že sa zjavil Kéfasovi a potom 12. Potom sa zjavil viac ako 500 bratom naraz. Väčšina z nich žije doteraz, niektorí už zosnuli. Potom sa zjavil Jakubovi, a potom všetkým apoštolom a poslednému zo všetkých, ako nedôchočaťu, zjavil sa aj mne. Ak sa hlása, že Kristus bol vzkriesený z mŕtvych, akože niektorí z vás hovoria, že z mŕtvych stania niet, veď ak niet z mŕtvych stania, nebol ani Kristus vzkriesený. Ale ak nebol Kristus vzkriesený, potom je márne naše hlásanie a márna je aj vaša viera.
ak mŕtvi nevstávajú, tak jedzme a píme, lebo zajtra umrieme. Hľa, poviem vám tajomstvo. Nie všetci umrieme, ale všetci sa premeníme. Razom v jednom okamihu na zvuk poslednej polnice. Lebo keď zaznie, mŕtvi budú vzkriesení neporušiteľní a my sa premeníme. Veď toto porušiteľné si musí obliecť neporušiteľnosť a smrteľné si musí obliecť nesmrteľnosť. A keď si toto porušiteľné obliečie neporušiteľnosť a toto smrteľné si obliečie nesmrteľnosť, vtedy sa splní, čo je napísané. Smrť pohltilo víťazstvo. Smrť, kde je tvoje víťazstvo? Smrť, kdeže je tvoj osteň? Osťom smrti je hriech a silou hriechu je zákon. Ale vďaka Bohu, ktorý nám dal víťazstvo skrze nášho Pána Ježiša Krista. Duchovní otcovia, milí bratia a sestry. Každý deň, keď prechádzam z bytu do práce na biskupskom úrade, tak prechádzam trhom na Dominikánskom námestí a meniaci sa sortiment mi pripomína striedanie ročných období a plynutie času. A v týchto dňoch som si už všimol, ako sa predávajú chryzantémy, venčeky, kahance, lebo naozaj o niekoľko dní si na Slovensku budeme pripomínať pamiatku našich zosnutých, keď budeme navštevovať cintoríny, zažínať sviece na ich hroboch. A ak sme veriaci, tak budeme konať vo viere v Kristove slova ja som vzkriesenie a život. Kto verí vo mňa, bude žiť, aj keď umrie. A nik, kto žije a verí vo mňa, neumrie na veky. Ale aj tí, ktorí nezdieľajú kresťanskú vieru vo večný život a vo vzkriesenie, ktorí nedokážu naozaj s vierou prekonávať zármutok z odlúčenia, ktorí nedokážu povedať o svojom milovanom zosnulom, viem, že vstane v posledný deň pri vzkriesení, aj tí sa počas najbližších dní chvíľku sústredia v pietnej spomienke, s pokorou si pripomenú pominuteľnosť ľudského života a vedomie toho, že pred majestátom smrti sme si všetci rovní. Dôstojnosť človeka vyžaduje, aby bola s úctou vnímaná aj jeho smrť, nech by bola akákoľvek, a aby bola rovnako rešpektovaná aj možnosť dôstojného pochovania tela, keďže toto okrem iného umožňuje potom zastať v tichej spomienke či modlitbe nad hrobom. Nenadarmo pripočítavame ku skutkom telesného milosrdenstva, ktoré sú podľa slov Evanjelia posledným kritériom hodnotenia nášho života pri poslednom súde, aj ten ďalší, ktorý je s nimi spojený, teda nielen hladných krmiť, nahých zaodievať a chorých navštevovať, ale aj mŕtvych pochovávať. Teda povedzme si dnes niečo o tomto skutku milosrdenstva. V čítaní zo Starého zákona sme videli postavu Tóbyho, ktorý napriek nebezpečenstvu, ktorú mu za to hrozilo, konal skutky milosrdenstva. Ako sám hovorí, svoj chlieb som dával hladným a svoj odev nahým, a keď som videl mŕtvého z môjho národa, vyhodeného za Ninivské hradby, pochoval som ho. Úcta k mŕtvému telu, neby to bolo aj telo nepriateľa, je znakom ľudskosti, kým na druhej strane zneúcťovanie mŕtvol bolo vždy znakom barbarstva. Žiaľ, ani toto všeľudské, hoc akokoľvek sekulárne, a teda nie náboženské konštatovanie, sa nejaví dostatočne silné a záväzne na to, aby sme podľa neho konali vo všetkých situáciách. Ale aj tu je možná cesta nápravy. Nenáhodou už starý grécky epos Ilias nekončí sa len príbehom o súboji medzi Achillom a Hektorom,
a o tom, ako víťazný Achilles potom kruto a divoko sa vyvršil na mŕtvom Hektorovom tele, ale završuje sa nakoniec tým, ako na prosbu Hektorovho otca Priama Achilles odovzdal Hektorovo telo jeho otcovi na dôstojné pochovanie. Ja viem, teraz si poviete zase, kto číta dneska grécke eposy. Ale táto scéna je aj v hollywoodskom filme Troja, kde hrá Achilla Brad Pitt. Tak predsa len trochu dúfam. Od čias rímskeho práva existujú pravidlá, písané i nepísané, o narábaní s mŕtvým telom. Nech by to už bolo telo zločinca, neznámeho alebo blízkej osoby. Prznenie mŕtvol a odmietnutie pochovania bolo v starom Ríme vyhradené len pre osobitné zločiny a aj v takých prípadoch sa vyžadovala istá pietas. Ba chválila sa dokonca zhovievavosť zákonodarcu a vládcu, ktorý odovzdal telo príbuzným na dôstojný pohreb. Ani Pilát neodmietol Jozefovi Arimatejskému vydať na pochovanie mŕtve Ježišovo telo. A pritom dnes vidíme, ako sa pri revolúciách k fyzickej likvidácii kedysi milovaného či obávaného vodcu pridáva ešte aj zhanobenie jeho mŕtvoly, či snaha zatajiť alebo zničiť mŕtve telo. Príkladov je veľa. Pred 105 rokmi bolševickí revolucionári nezabili len ruského cára, ale aj celú jeho rodinu a služobníctvo, ale ani to nestačilo. Snažili sa aj spáliť, zničiť, zatajiť mŕtvoly, aby ich nikto nemohol nájsť a dôstojne pochovať. Na konci druhej svetovej vojny talianskí partizáni zavraždili Mussoliniho, jeho milenku i spoločníkov a ich mŕtvoly najprv predhodili rozzúrenému davu, aby sa na nich vyvršil, a potom ich dolu hlavou zavesili na benzínovú pumpu v centre Milána. Pamätáme si ešte zohavené, zmasakrované telo líbyjského vodcu Gaddafiho, vystavené v mraziarenskom boxe. Objavilo sa na všetkých kanáloch medzinárodných televízií a bolo akousi čerešničkou na torte tzv. Arabskej jary, upečenej aj s pomocou stíhačiek našich západných spojencov. Iste povieme si, že v tomto prípade väčšinou išlo o diktátorov a v podstate teda možno aj o zločincov, ale aj tak. Faktom ostáva, že ich mŕtvým telám bola odmietnutá pietas. A tento skutok hanobí ani nie tak mŕtvolu, ako skôr jej przniteľa. A nešlo pritom len o príklady z cudziny. Nedávno sa objavili staré čierno-biele filmy, ako v povojnovej Prahe sme telá sumárne popravených nemeckých civilistov vystrieľaní na okraji cesty ešte masakrovali tým, že sme po nich chodili nákladnými autami. Na vešanie vojnových zločincov sme pozývali tisícové zástupy. Povieme si, no dobre, to už bolo dávno. Nedávne správy, obrazy teroristov z Hamasu, ktorí na korbe džípu sedia na zohavenom polonahom tele ženy či na telách izraelských vojakov zabitých pri vpáde na izraelské územie a na ričiaci dav, bohorúhavo skandujúci Allahu Akbar, natáčajúci si videa a mlátiaci bezduché tela, čímkoľvek im prišlo pod ruku, to sú obrazy posledných dní, ktoré naplňajú médiá. Ale opäť povieme si, to je vojna a je to kdesi ďaleko. Ako však môžeme ostať ľahostajní, tváriť sa, že sa nič nedeje a mlčať, keď vidíme, že aj v týchto dňoch, aj v hlavnom meste našej republiky, Bratislave, sa ešte stále točí medzinárodný biznis, ktorý má zjavne dosť organizátorov i záujemcov, biznis zarábajúci na vystavovaní mŕtvych, rozporcovaných či inak preparovaných ľudských tiel. Čítam. Výstava Body Worlds vás prevedie nielen svetom anatómie, jej cieľom je podporovať uvedomelú životosprávu a tiež premýšľať o tom, čo vlastne znamená byť človekom, čo sa píše v reklamnom letáčiku. Vstupné je teraz o niečo lacnejšie, ako tomu bolo pred 6 rokmi pri konaní podobnej nehanebnosti, vtedy ešte v Inchebe, dnes už v obchodnom centre Nivy. Dospeli 12 eur a 15 eur cez víkendy, rodinné vstupné 30 eur v pondelok až piatok, 35 eur cez víkendy. Takáto výstava jasne odporuje aj nášmu zákonu o pohrebníctve z roku 2019, ale dodržiavanie tohto zákona v tomto prípade nikto neurguje dostatočne a celkom môžeme očakávať, že kompetentné orgány
budú liknavé a aj po upozornení na túto protizákonnú nehanebnosť a možno aj tú moju kritiku niekto rozhorčene označí za spiatočnícke, klerikálne obmedzovanie slobody prejavu, protiviace sa pokroku a možno aj vedeckému skúmaniu. Identitu ľudí, ktorých tela boli zmenené na putujúce exponáty, dodnes nepoznáme, aj keď je všeobecne rozšírené a doteraz nevyvrátené podozrenie, že sú to pravdepodobne obete čínskeho komunistického režimu, ktorých pripravil nielen o slobodu, o život, o vlastné meno, ale i o posmrtnú dôstojnosť. A slovenský človek, konzument, čo si povie? A nekúpiš to? Nepôjdeme sa pozrieť? Ta nie? Veď kedy budeš mať zase možnosť vidieť niekde zblízka človeka zodratého z kože, rozporcovaného ako na bitúnku, krkovička, rebierko, stehno? Akurát, že trošku človeka obmedzuje a tak zlosti, že na výstave je zakázané vodiť tam zvieratá, fajčiť a konzumovať jedlá a nápoje. Kto má väčšiu vínu na tejto strate citlivosti a súdnosti? Ideátor chorej myšlienky? Biznismen, ktorý na nej zarába? Organizátor výstavy, mediálni podporovatelia či partneri? Či zvedavý návštevník, platiaci si lístok na toto náučne sa tváriace a v podstate perverzné divadlo? To nech rozsúdi všemohúci a spravodlivý Pán Boh, keď už mlčí zdravý rozum a na teraz nekonajú ani svetské orgány. Dokedy však budeme tolerovať takéto novodobé barbarstvo? Obávam sa, že aj tu platí tá logika, poznáte to z toho predavača na blšiaku, keď na kritiku, že dokedy bude predávať tie šmejdy, tak trefne to odpimpogoval naspäť, kým vykupovať, my predávať. A naozaj asi má pravdu ten reklamný letáčik, takáto výstava, ako sa napíše, núti nás premýšľať o tom, čo vlastne znamená byť človekom. A v súvislosti s myšlienkou o úcte k človeku aj o úcte k jeho telu po smrti máme však našťastie aj na Slovensku aj nejaké pozitívne skúsenosti a správy, o ktorých tiež dobre vedieť a ktoré dobre pripomenúť. Pred niekoľkými rokmi som slávil liturgiu v malej stredoslovenskej dedinke Nevoľné pri Kremnici, kde bol postavený prvý pomník s cintorínom pre nenarodené deti. Nie každý zdravotník alebo rodič totiž vie, že po poslednej právnej úprave má ktorýkoľvek z rodičov právo požiadať nemocnicu o vydanie potrateného alebo predčasne narodeného ľudského plodu na jeho pochovanie. Nemocnica má povinnosť vydať ho bezodkladne rodičovi alebo ním poverenej pohrebnej službe. Zákon nerozlišuje, či ide o potrat spontánny alebo výsledok umelého zákroku. Ten pomník v Nevoľnom má tvar výkričníka a mal by rozochvieť to, čo malo ostať v ľuďoch nehybné a má teda pripomínať deti, ktoré nedostali šancu stať sa možno vynikajúcimi ľuďmi tohto sveta. Pritom tie deti mali také isté právo na život ako každý z nás. Každý pracovný deň sa na Slovensku vykoná okolo 16 umelých potratov. To je denne 8-krát viac vyhasených ľudských životov, než tomu bolo pri minuloročnej strelbe na Zámockej ulici v Bratislave. Tieto posledné dve nenávisti, obete nenávisti, si aj po roku pripomíname a miesto ich zabitia sa stalo, tak povediac, pietným miestom, či miestom akýchsi pútí. Kde však bude pietné miesto pre spomienku na iné nevinné obete? Zabité nie rukou akéhosi pometeného mladíka, plného nenávisti, nasatej z internetu, ale rukami odborníkov. Alebo aj takých priam misionárskych horlivých nadšencov. Prichádza mi tu na um čerstvá kandidátka prestížnej ľudskoprávnej medzinárodnej ceny Andreja Sacharova, ktorú udelil Európsky parlament a na tento rok na ňu navrhol doktorku Colleen McNicholasovú, americkú pôrodničku a gynekologičku, teda neviem, či ešte vykonáva aj pôrody. Ona sa skôr sťažuje, že v Spojených štátoch v posledných 10 rokoch ukončilo svoju činnosť 162 organizácií a 553 kliník na vykonávanie potratov, tak zase ona s nadšením priam misionárskym brázdi Spojené štáty a chodí vykonávať potraty tak, kde sa jej zdá, že ich dostupnosť je sťažená.
Minule mala veľký taký promo článok v medzinárodnom ženskom časopise, kde so zadozučením konštatuje, že síce počas práce nemá ani čas na obednú prestávku, ledva zje nejakú bagetu, ale takto aspoň za 8-hodinovú pracovnú dobu stihne vykonať 31 potratov. Jedna nadšenkyňa, ktorá za deň stihne dvakrát viac potratov ako celý slovenský zdravotnícky aparát, to je skutočne motív na udelenie ceny Európskeho parlamentu. Možno jej raz postavia aj pomník. Na teraz sa za jej obrátenie a za duchovné obrátenie podobných nadšencov môžeme modliť pri pomníku nenarodených detí v nevoľnom pri Kremnici. U nás sa ešte môžeme modliť. Neriskujme takúto modlitbu napríklad niekde v blízkosti potratovej kliniky v Anglicku alebo v Škótsku. Tam sa za to ide natvrdo do basy. Máme teda pomník v nevoľnom. Máme dokonca už aj viaceré pohrebné miesta na našich cintorínoch. Obete dnešného dekriminalizovaného a zákonmi upraveného zabíjania nenarodených už teda môžeme pochovávať, ale ešte stále musí byť na to osobitná žiadosť. V roku 2005 bol novelizovaný zákon o pohrebníctve tak, že rodičia dostali možnosť vyžiadať dieťa na pochovanie v každom štádiu vývoja. Od roku 2017 majú zdravotnícke zariadenia povinnosť informovať rodičov o možnosti pochovania svojho nenarodeného dieťaťa. Neviem, či to robia, poznám skôr niektoré opačné prípady, keď tak nerobili. Takže zákonné možnosti pochovávania potratených detí predsa len existujú. Len sa vraj nepatrí príliš diskutovať o dôvode a spôsobe ich smrti. To už by mnohí považovali za takmer náboženský fundamentalizmus či kontroverznú protipotratovú provokáciu. Ale nebojte sa, ja dnes tu nechcem zase začínať nejakú úvahu o potratoch, to už mi dosť vyčítajú, že to stále vyťahujem, že vraj pri každej príležitosti chcem vstupovať niekomu do svedomia. Dnes nebudem. Chcem sa len spoločne pri úvahe nad skutkami kresťanského milosrdenstva, ktorým je mŕtvych pochovávať, zamyslieť nad zmyslom pochovávania mŕtvych, nad dôvodom a významom úcty voči telu zabitých, či už čínskych politických väzňov, či obeti terorizmu, či iných nevinných, narodených i nenarodených. Katolícka cirkev v dokumente Kongregácie pre učenie viery Donum Vitae učí, že mŕtve zárodky, či už po umelom alebo spontánnom potrate, je potrebné rešpektovať ako telesné pozostatky ostatných ľudských bytostí. A je zaujímavé, že Medzinárodná deklarácia práv počatého dieťaťa, ktorú Slovenská republika prijala v roku 1999, vyhlasuje, bude prvom, počaté dieťa má právo na zachovanie ľudskej dôstojnosti aj po smrti. A v bode druhom, počaté dieťa má právo na dôstojný pohreb. Takže deklaráciu sme pred 24 rokmi prijali. Na pohreb má doteraz u nás právo len to počaté a nenarodené dieťa, telo ktorého si vyžiadajú rodičia. Pretože bez takejto žiadosti u nás doteraz končia tela potratených medzi iným zdravotníckym smetím, predpokladám, že v spaľovni biologického odpadu. V Taliansku, kde som žil po 30 ročia, je umelé prerušenie tehotenstva tiež legalizované. Do 24 hodín od potratu môžu vydanie tela dieťaťa zomrelo pri spontánnom potrate, ale aj pri umelom prerušení tehotenstva, žiadať rodičia a po uplynutí tejto doby, tak môže požiadať ktokoľvek s cieľom pochovania. A postupne tu v posledných rokoch vznikajú laické občianske združenia, ktoré sa venujú tejto charitatívnej a pietnej činnosti a podpisujú kontrakty s nemocnicami, na základe ktorých preberajú a organizujú dôstojné pochovávanie ľudských plodov zomrelých pri spontánnom potrate alebo zabitých pri umelom prerušení tehotenstva. Táto ich činnosť nie je nejaká katolícka fundamentalistická provokácia, to je jednoducho skutok milosrdenstva, pietas. A je zaujímavé, že v jednom z najsekulárnejších talianských regiónov, v Lombardii, slavným mestom Milánom, regionálne zákony dokonca aj v prípade umelého prerušenia tehotenstva prikazujú zdravotníckym zariadeniam ponúknuť rodičom možnosť pochovania tohto, ako tam citujú, dôsledku počatia. Ak rodičia nemajú záujem, čo väčšinou v tomto prípade ani nemajú, veď im išlo o to, aby sa toho zbavili,
Tak nemocnica v spolupráci s obecným úradom a správou cintorínov má povinnosť zabezpečiť pochovanie tohto dôsledku počatia. V Lombardii, teda ľudským plodom, zomrelým v akomkoľvek štádiu vývoja, či už prirodzenou smrťou, alebo usmrtenými pri umelom prerušení tehotenstva, nech by to bolo v ktoromkoľvek týždni, je implicitne priznaná ľudská dôstojnosť prislúchajúca zomrelému človeku a z nej vyplývajúca povinnosť riadného pochovania na špeciálne na to vyhradených a označených miestach na verejných cintorínoch. A k tomu sa vyjadrila napríklad jedna ľavicová poslankyňa pani Oriani, hovorí, zadefinovali sme procedúru, ktorá je jasná a nie je v protirečení so zákonom číslo 194, ktorý upravuje dobrovoľné prerušenie tehotenstva a s ktorým úplne súhlasím. Je zaujímavé, že v politicky rozhádanom a názorovo mnohoprúdovom talianskom regióne, ako je Lombardia, bol tento zákon prijatý jednomyselne. Je to také trošku schizofrenické, ak chcete, pilátovské vyhlásenie. Ale právne je konzekventné a logické. Jeden zákon ustanovuje, za akých podmienok ťa môžem zabiť, teda, aby som sa vyjadroval politicky korektne, môžem umelo prerušiť tvoj život. Ďalší zákon mi ale ukladá povinnosť riadne ťa pochovať. Aj Pilát povedal, je nevinný, dám ho zbičovať, keď veľmi naliehate, tak ho dám aj ukrižovať a potom vám vydám jeho telo na dôstojné pochovanie. Na Slovensku radi hovoríme, že sa riadíme potrebou nasledovať najmodernejšie európske trendy aj v legislatíve. Možno by stálo za to nasledovať aj naozaj progresívne trendy, zhodnocujúce ľudskú dôstojnosť. Možno aj podobnou zákonnou úpravou nariadujúcou pochovávať všetkých mŕtvych a zabitých, nech už prišli o život akokoľvek. Vieme, že pred rokom, v minulom volebnom období, podobný návrh zákona neprešiel. A jeden progresívny novinár so zadozučením konštatoval, nemyslím si, že tento právny bizár vznikol náhodne. Práve naopak, zdá sa, že ide o veľmi dobre premyslený krok smerom ku teokracii a čo najväčším prekážkam pre tie zdravotnícke zariadenia, ktoré umelé prerušenie tehotenstva vykonávajú. Takže náš progresívny novinár vidí právny bizár a nebezpečenstvo teokracie v tej úcte, ktorá patrí mŕtvému ľudskému telu a ktorá sa postupne stáva súčasťou legislatívy práve tých najsekulárnejších, ale právne vyspelých štátov. To, čo je normálne v Českej republike, v Švédsku, Maďarsku, vo Francúzsku, v Taliansku, vo Fínsku, vzbudzuje u našej progresívnej úderky strach z teokracie. Alebo, že by predsa len náš šikovný, mienkotvorný novinár prekúkol takú fintu, ako keby objavil teplú vodu, že ak totiž niekomu priznám právo na pohreb, tak mu vlastne priznávam ľudskú dôstojnosť. A potom ma to možno privedie k otázke, či som predsa len sa nezbavil človeka, a nie bradavice alebo nejakého anonymného shluku buniek. Predkladateľ podobného zákona v Taliansku, Pietro Macconi, to vlastne povedal celkom nepokryte. Dávame dôstojnosť prislúchajúcu osobe aj tomu, čo je ľudským pozostatkom a nie akýmsi zbytkom po operačnom zákroku. V duchu tohto regionálneho zákona sa počatý považuje za člena rodiny a teda z toho vyplýva, že potratené dieťa sa považuje za osobu. Na Slovensku sa však k niečomu podobnému neodvážime. Žiaľ, niekedy sa zdá, ako by naša inšpirácia Európou sa mala obmedzovať len na nasledovanie takého legislatívneho aktivizmu niektorých vlád či mimovládnych nadnárodných inštitúcií v opačnom smere, teda tých a takých, ktoré sa za každú cenu snažia podsunúť či vnútiť svojim občanom i občanom iných krajín svoje, povedzme, že revolučné predstavy o tzv. Nových ľudských právach, obracajúc pritom neraz na ruby termíny, pojmy a inštitúty, ako je rodina, manželstvo, muž, žena, život, smrť, termíny, pojmy a inštitúty, ktoré majú univerzálnu hodnotu, ktoré tvorili a tvoria piliere a identifikačné body našej spoločnej európskej, ale i všeľudskej histórie a kultúry. Nechcem pôsobiť nejako dramaticky alebo poplašne, ale v tomto príbehu nerešpektovania vôle a svedomia jednoduchých ľudí, občanov,
Vidím nebezpečnú analógiu s tendenciami šíriacimi sa v dnešnej modernej spoločenskej situácii, zvlášť v oblasti duchovných hodnôt. Rovnako ako by sa nás niekto pýtal, a čo vám tak záleží na všetkých tých veciach, o ktorých to tu stále točíte? Čo tu stále podrýpávate rečami o nejakých ľudských hodnotách a dôstojnosti, o civilizačných a kultúrnych pilieroch, opierajúcich sa o kresťanskú víziu človeka? Čo nenecháte každého, nech si robí, čo chce? No nie je to jedno. No nie je to jedno. No nám to nie je jedno. Jedno je len koleso na fúriku. Tak ako je posvetný chrám z kameňa, rovnako a ešte viac je posvetný aj chrám Ducha Svätého, ľudské telo, človek, jeho život, od počatia až po prirodzenú smrť, jeho základné identifikačné antropologické kritériá hodnoty. A istým spôsobom má posvetnú cenu aj stavba tých civilizačných hodnot, ktoré vyplývajú z vízie posvetnej dôstojnosti človeka, jeho života, jeho vzťahov, jeho počatia, smrti, ba i miesta a spôsobu pochovania jeho tela. Ľudské telo vzal na seba Boh pri vtelení, slovo sa stalo telom a prebývalo medzi nami. Ľudské telo bolo učinené hodným stať sa miestom zjavenia sa Boha ľudstvu. O chvíľu v najposvetnejšom momente liturgie budeme počuť slova: toto je moje telo, toto je moja krv, ktorá sa vylieva za vás i za všetkých. Toto robte na moju pamiatku. A to aj v tejto chvíli, v tento večer robíme. Pri spomienke na preliatú krv všetkých nevinných zverujeme teda do Božieho milosrdenstva ich samých, ako aj všetky ostatné nevinné obete krvi prelievania. I tie nepochované, i tie, ktorých telá boli po smrti sprznené a zničené kdekoľvek a kedykoľvek na svete, kýmkoľvek. Do Božieho spravodlivého milosrdenstva odporúčame našich zosnulých, ktorých si o niekoľko dní budeme pripomínať návštevou pri ich hroboch, ako aj tých, ktorí nemali to šťastie, alebo ktorým bolo uprené právo mať vlastný hrob, pri ktorom by niekto mohol zastať v tichej modlitbe a spomienke. Veriaci človek, kresťan, chápe spomienku na zosnulých v prvom rade ako vyjadrenie viery vo večný život, viery v spoločenstvo s tými, ktorí nás už predišli do večnosti, viery v reálne spoločenstvo, ktoré smrťou nie je nenávratne prerušené, ako by sa na prvý pohľad zdalo, ale ktoré je iba zmenené. Pre každého etnografa, ekonóma, sociológa, psychológa, výrobcu sviečok i predajcu kvetín, i pre každého človeka, ktorý používa hlavu aj na niečo viac ako na nosenie klobúka či natáčok, sú tieto dni a s nimi spojené spoločenské či náboženské úkony chtiac, nechtiac, nevyhnutnou provokáciou k tomu, aby sme sa konfrontovali s témou smrti, s témou viery či neviery v posmrtný život, večný život. A v konečnom dôsledku, aby sme si položili otázku o zmysle ľudského života všeobecne a o zmysle svojho vlastného života i o spôsobe, ktorým ho chceme prežiť. Takže nie je to len o chryzantémach a sviečkach z Dominikánskeho námestia.